Vítajte späť. Opäť vás vítam tu, na Vedomí Slovenska. Dnes budeme pokračovať druhým dielom videa Prebuď sa do svojej skutočnej reality. V prvom dieli sme sa oboznámili so základnými vedomosťami, ktoré potrebujete na to, aby ste pochopili následovné. Ak ste natrafili na toto video náhodne a nevideli ste prvú časť, tak veľmi doporučujem vrátiť sa naspäť a naskôr si ho pozrite a až potom pokračujte s týmto druhým dielom. Dnes budeme pokračovať analyzovaním nášho mozgu a jeho dôležitosť pri tvorení svojej reality. Už sme si vysvetlili, že mozog sa skladá z dvoch častí a že funguje viac menej ako počítač, ktorý spracováva dáta pozbierané našimi 5 zmyslami. No a teraz sa poďme pozrieť bližšie na senzory a kvalitu dát nimi pozbieraných. Už je nám jasné, že ľavá časť mozgu sa zaoberá touto činnosťou a takisto vieme, že všetko okolo nás je iba vibrácia rôznych frekvencií. Ako prvý si zoberme na mužku zrak. Už vieme zo školy, že princíp zraku je odrazené svetlo od objektu, na ktorý zaostríme svoje oči, a toto odrazené svetlo je spracované v oku na elektrické signály. Tieto signály sú potom poslané do zrakového kortexu, ktorý sa nachádza v tyle hlavy. Potom sa tieto signály premenia do obrazovej formy a mozog tento obraz premietne do nášho vedomia. A tu natrafíme na prvý problém vnemu svojej reality. Keďže už vieme, že mozog funguje ako počítač, tak dokáže vytvoriť obraz iba z dát, ktoré už sú uskladnené v systéme jeho presvedčenia. Proste nedokáže vytvoriť niečo, na čo nemá podklady alebo inak povedané dáta. Je to niečo podobné, ako keby si vložil do DVD prehrávača koubojku a očakával by si rozprávku. To sa nemôže stať, lebo to DVD nemá v sebe dáta na rozprávku. Povráva sa zaujímavá historka o kapitánovi Cookovi. Keďže domorodci v živote nevideli zámorskú loď, tak vraj nevideli Cookov príchod. Videli iba v diaľke akúsi hmlovinu a nič iné. Inváziu zaregistrovali iba vtedy, keď boli už v člnoch blízko pobrežia. Druhý problém vnemu svojej reality je, že koľko z nej vlastne dokážeme vnímať. Na nasledujúcej tabuľke vidíme vlnové spektrum našej reality. Tu je nutné si všimnúť viditeľné spektrum, ktoré leží na tejto škále od 400 nanometrov do 700 nanometrov. Tu si dovolím pritiahnuť vašu pozornosť na celú frekvenčnú škálu, pretože iba priestor medzi tou modrou a červenou čiarkou je spektrum, ktoré dokáže náš zrak registrovať. No a ja si obyčajne kladiem otázku, že čo všetko obýva ten ostatný priestor z tej škály a čo sa tam aj odohráva. To musí byť celkom iná realita, o ktorej nemáme ani šajnu. A teraz sa poďme pozrieť, ako je to so sluchom, ktorý pracuje na podobnom princípe ako zrak. Rozdiel je iba v tom, že tu sú to zvukové vlny, ktoré sa v uchu menia na elektrické impulzy, ktoré potom mozog opäť zdekoduje na počuteľný tvar. A tu máme zase zvukovú frekvenčnú škálu. Ako vidíme z tohto diagramu, tak rôzne zvieratá vnímajú rôzne vlnové dĺžky z tejto škaly. A tak začnime od slona, ktorý dokáže počuť iba až do 20 Hz. Potom nasleduje ľudský sluch, ktorý dokáže rozoznať frekvenciu od 20 až po 20 000 Hz. Vyššie na stupnici nájdeme mačku a psa, ktorých škála sluchu je od 20 000 až po 40 000 Hz. No a nakoniec, už v ultrazvukovej zóne sa nachádza delfín a netopier. Ako vidíme aj z tohto príkladu, sluchová časť našej reality je taktiež veľmi obmedzená, tak ako aj pri zraku. Teraz by nám malo byť už dobre jasné, že naša realita je závislá na stimulácii našich zmyslov vonkajším prostredím a aj dekodovaním týchto stimulov našim mozgom. Takisto by nám malo byť jasné, že kvalita tohto dekodovania závisí na kvalite systému nášho presvedčenia. A toto je dôvod, prečo ja stále zdôrazňujem dôležitosť kvality programovania a aj preprogramovania nášho systému presvedčenia. Na priebeh procesu programovania sa pozrieme o chvíľu, ale najskôr si zopakujme vedomosti o mozgu. Už sme si povedali, že ľavá časť mozgu sa zaoberá logikou, taktiež tam má svoj domov povaha, alebo ego a krátkodobá pamäť. Nachádza sa tu aj firewall, alebo ochranná brána do podvedomia, na ktorej funkčnosti má ego veľký podiel. A takisto ľavá časť mozgu spracováva vstup a výstup informácií. Čo sa týka pravej časti mozgu, tak tu nájdeme dlhodobú pamäť, napojenie na tvoje vyššie ja, alebo duchovnosť, a hlave pravá časť slúži ako pevný disk na dáta. Porovnanie k pevnému disku je úmyselné, lebo tak sa aj správa. Jednoducho skladuje dáta bez ohľadu na to, či sú pozitívne alebo negatívne. Je to z dôvodu, že jednoducho nemá rozlišovaciu schopnosť. Túto úlohu plní ego. No a teraz sa poďme pozrieť na samotné programovanie, teda na programovaciu mechaniku. Všetky vedomosti, ktoré máme, sme sa museli naučiť, alebo inak povedané, boli do nás naprogramované. Keď sa narodí dieťa, tak príde na tento svet s tzv. Čistým pevným diskom. Jediný program, ktorý dieťa má, je zakodovaný na genetickej úrovni.
Toto môžeme porovnať opäť s počítačom. Keď si kúpite nový počítač, tak ten bude mať nahraté iba dva programy. Prvý program je tzv. BIOS, čo znamená Basic Input Output System, čo je po slovensky základný vstup-výstup systém. Tento BIOS je vprogramovaný priamo do hlavného čipu počítača a funguje asi takto. Ak zistíš, že máš k dispozícii napätie, tak vyhľadaj pevný disk, roztoč ho a načítaj prvé programy do pamäti. Tento proces vlastne oživí počítač, aby sa stal užívateľným. Takže ľudský BIOS bol zdedený a je zakodovaný v našom DNA. V praxi toto znamená, že telo dieťaťa zdedilo najzákladnejšie inštrukcie, ako prežiť. Čiže buňky v tele vedia, ako sa správne rozdeľovať a množiť. Vnútorné orgány vedia, ako sa správne vyvíjať a fungovať. No a dieťa intuitívne vie, ako nasávať mlieko z prsníku a že plačom upozorní svoju matku, že nadišiel čas na krmenie alebo že potrebuje prebaliť. Všetko ostatné musí byť do dieťaťa naprogramované. A to buď priamym programovaním, ako je nechytaj oheň, lebo sa popáliš, alebo stimuláciou, ako by bolo naučiť sa chodiť, alebo neskoršie bicyklovať sa. Fundamentálne programovanie sa deje rodičmi dieťaťa. V našom počítačovom porovnaní by to bol DOS, teda disk operačný systém. Toto je systém, ktorý dáva inštrukcie a pokyny pre počítač, kde a ako zapísať dáta na pevný disk. My tento systém môžeme pomenovať ego. Už sme spomínali, že ego rozhoduje o tom, čo je pravda a čo nie, a týmto spôsobom si tvorí svoj systém presvedčenia. Lenže v prípade nášho dieťaťa tu máme jeden problém. Dieťa nemalo dosť času na vytvorenie svojho ega a tak všetky informácie idú bez akejkoľvek kontroly priamo do podvedomia dieťaťa na dlhodobé uchovanie. Keďže najprimitívnejší spôsob programovania je kopírovanie zo svojho okolia, tak dieťa okopíruje a teda aj si privlastní správanie svojich rodičov, a to bez akejkoľvek kontroly, či ide o správnu informáciu alebo nie. Tu ešte musím zdôrazniť, že ego nadobudne svoju plnú právoplatnosť až vo veku dospievania, čiže okolo 15. až 18. roku. A všetky presvedčenia zapísané sú zapísané v dlhodobej pamäti podvedomia. To znamená, že nie sme si vedomí o týchto presvedčeniach. Teraz už viem, na akom základe je postavené porekadlo. Aká matka, taká Katka. Aký otec, taký syn. Toto veľmi často potvrdzujú prípady, keď nám známi povedia si ako tvoj tato, alebo si ako tvoja mama. No a naša obyčajná reakcia na to je, čo to trepeš, ja sa ani z diaľky na to nepodobám. Takáto reakcia je správna a aj oprávnená, keďže toto správanie je zakotvené v našom podvedomí a my nie sme si toho vedomí. Ďalším kľúčovým faktorom nášho programovania je prostredie, v ktorom vyrastáme a jeho presvedčenie, čo je možné a čo nie je možné. Ak je takýto priestor negatívne orientovaný a často sa v ňom rozpráva, že to alebo támto nie je možné, tak takéto presvedčenie je adaptované už v detstve, a to bez ohľadu na to, či je správne alebo nie. Takéto presvedčenie vám bude robiť veľké problémy v dospelosti, pretože väčšina vecí bude pre vás nemožná a tak by bolo celkom zbytočne to aj skúšať. No a tu je na mieste spomenúť skutočný príbeh môjho priateľa, s ktorým som sa zoznámil tu v Melbourne. Ja som tu žil už asi tak 10 rokov, keď nás spolu predstavil iný Slovák. Vlado tu žil iba rok a stále rozprával, že bude stavať domy, lebo tak sa dajú zarobiť dobré peniaze. Ako nový Austrálčan, jeho angličtina bola minimálna a on sa napriek tomu dal zapísať do kurzu staviteľov, lebo to bola podmienka na to, aby mohol stavať a aj predávať domy. Ja som si na to myslel, že to je číre šialenstvo. Veď ako môžeš chodiť do školy, keď nevieš poriadne anglicky? Teda aspoň to bolo vtedy moje presvedčenie, že to je nemožné. Skutočne dodnes neviem, ako dokončil ten kurz, či opisoval, alebo ako sa hovorí, hlúpi majú šťastie. Avšak Vlado nielenže dokončil ten kurz a dostal potrebné papiere na stavanie domov, ale stal sa z neho úspešný staviteľ. No a ja som prišiel na to, že hlúposť a šťastie nemajú so sebou nič spoločné. Vlado jednoducho veril, že je to možné a tak aj išiel za tým. Veľakrát som sa zamýšľal nad týmto a inými podobnými zjavmi v svojom živote a tápal som, že čo je kľúčovým faktorom úspechu v takýchto prípadoch. No a zavždy som prispel k uzáveru, že je to vlastné presvedčenie, že takýto projekt je vôbec možný. Ale vráťme sa späť k programovaniu dieťaťa. Pozrime sa, čo sa stane, ak dáte dieťaťu poprvýkrát pomaranč. Keďže dieťa nevie, čo to je, tak ho najskôr poriadne ohmatá, potom ovoňá a nakoniec ho aj oblíže. Takýmto spôsobom dieťa zbiera údaje o tomto objekte, ktoré budú zapísané do dlhodobej pamäti. No a ak ešte k tomu poviete dieťaťu, že toto je pomaranč, tak táto sústava dát obdržaných zrakom, hmatom, vôňou a aj chuťou bude navždy uskladnená v podvedomí pod nálepkou pomaranč.
A ak ešte v tomto prieskume pomaranča dieťa zažije dáke emócie, tak tieto budú zavždy spojené s pomarančom. A tu mi na prichádza opäť zážitok z vlastného života. Vyrastal som v 50. a 60. rokov. Vtedy za komunizmu sa dali pomaranče kúpiť iba na Mikuláša a Vianoce. A tak zavždy, ak ucítim vôňu pomaranča, tak to vo mne vyvolá príjemný pocit Vianoc. Toto je z dôvodu, že pomaranče a čarovné kúzlo Vianoc sa zlepili spolu do jedného súboru dát. Už si viem predstaviť, ako niektorí ľudia budú frflať. Toto je pekné, ale ako mi to pomôže v mojom živote? Mojou odpoveďou bude trpezlivosť, priatelia. Účelom tohto videa je otvoriť ľuďom oči a predstaviť im systém programovania. Pretože iba ak dobre pochopíš, ako si bol naprogramovaný a chápeš mechaniku tohto programovania, nadobudneš moc, ako odprogramovať presvedčenia, ktoré v tvojom živote nie sú prospešné. Už som načrtol, ako je dôležité mať správne a pozitívne presvedčenia na úspech a šťastie vo vašom živote. Keďže každému z nás boli v skutočnosti naše základné presvedčenia nastolené od našich rodičov, je to iba na nás urobiť si v tom riadnu inventúru a poriadok. Tu taktiež musím upozorniť, že nie všetky rodičovské presvedčenia sú zlé alebo pre nás nevhodné. No tu asi bude dobre ukončiť túto časť videa, aby ste nedostali informačné preťaženie. Ak ste sa niečo naučili, tak mi dajte like a nezabudnite zdieľať toto video s priateľmi.